Gymnázium Viliama Paulinyho Tota v Martine v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja sa stalo epicentrom robotických konštruktérov. Jedno z troch najstarších slovenských gymnázií odštartovalo prvý ročník celoslovenskej súťaže v robotike pod názvom G-Robot. Súťaž je určená pre žiakov v veku od 10 do 14 rokov. Tí súťažia v dvoch kategóriách. Staviame Slovensko a konštrukcia vlastného robota. V tejto kategórii staviame Slovensko. Cieľom je vlastne dopraviť tie farebné kvádre na jednotlivé farby štátnej vlajky. Potrebujú to urobiť deti za čo najkratší čas. Okrem teda tej rýchlosti, že tie deti to musia čo najrýchlejšie dopraviť, budú mať vlastne bodovanú aj konštrukciu toho robota, to znamená, ako inteligentne vlastne skonštruovali vlastne celého robota, aké senzory tam použili. Ďalej komisia na tzv. Technickom interviu bude kontrolovať program, to znamená, že ten program je efektívny, či čisto naprogramovaný, aké programátorské techniky tie deti tam použili. No ten vlastný model, tam ten princíp spočíva v tom, že deti mali skonštruovať zvieratko, ktoré sa naozaj reálne podobá na nejaké zviera, na základe nejakého príbehu, ale ani nemusí tam byť príbeh, vlastne predviedli to zvieratko, jeho funkcionalitu, napríklad pes, ako chodí, otvára ústa, šteká, krúti chvostíkom a podobne. Do prvého ročníka súťaže pre Lego robotov sa prihlásilo 96 žiakov základných škôl z celého Slovenska, ktorí spoločne vytvorili 46 tímov. Sú tu žiaci napríklad z Košíc, z Banskej Štiavnice, čo nás veľmi teší. Je tu aj základná škola zo Zvolena, ktorá vyhrala práve na majstrovstvách sveta v robotike v Číne prvé miesto, čiže sú to majstri sveta medzi týmito žiakmi. Takže naozaj to zastúpenie je veľmi bohaté. A čo je také zaujímavé je, že okrem toho, že sú tu majstri sveta v robotike, tak sú tu aj úplní začiatočníci, lebo táto súťaž by nemala byť len pre tých, čo už niečo vedia, ale mala by práve ukázať alebo mala by motivovať tých začiatočníkov, aby dokázali čoraz viac. Školy v zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinskej župy sa každoročne nielen umiestňujú na popredných priečkách národných a medzinárodných súťaží, ale aj sami organizujú súťažné podujatia, napríklad aj pre deti zo základných škôl, ktoré si i vďaka takýmto aktivitám môžu lepšie vybrať svoju budúcu cestu vzdelávania. Dali sme začali pre jeden program, lebo sme začali iba začiatočníci, iba prvýkrát stávame na súťaž. Tak sme dali, aby sa to iba hýbalo dopredu. Sú to soby so saňami a toto je také akoby Mikuláš. Takže my máme slimáka, sme z Kubína a dokáže napríklad vysunúť týkadla, alebo aj zasunúť, alebo ísť dopredu, alebo otáčať sa. Aká náročná je príprava takéhoto slimáka, alebo koľko celému týmu trvalo skonštruovať ho? Podvozok sme začali pred týždňom, ale asi predvčerom sme ho tak začali už poriadne robiť a včera sme boli do 5:30 v škole a dorábali sme. A ulitu sme museli dvakrát prerábať, pretože raz bola hrubá a neskôr sme museli postaviť menšiu, alebo týkadla nám nešlo na tú turbínu. My sme vytvorili kravu a v podstate reaguje, keď ju hladkáme, tak bučí, a vieme ju podojiť, popohnať, vie chodiť. Gymnázium Viliama Paulinyho Tota v Martine má mnoho úspechov v oblasti robotiky. Tento rok sa jeho žiaci zúčastnili v Číne na súťaži RoboCup 2015 a rovnako v Maďarsku, kde v súťaži First Lego League získali druhé miesto a taktiež ocenenie za fair play.